kuchyni kuchynské dosky zaplesneté, tuto odložené nejaké špinavé fľaše. Toto je spodok kuchynskej linky. Tam sa on nepozrel, lebo on neupratoval ani čo bolo vidieť, nie ešte to, čo není vidieť. Takéto zahumusené zásuvky, takáto lampa zničená, ktorá sa celá kýve, lebo ju vytrhol. Všade humus. Toto je kredenc, skrinka kuchynskej linky s takouto špinou. No a ešte dám jeden detailik, túto našu skriňu, tá mi nedá pokoj. Takáto špina všade, bordel, tam ani neviem dočiahnuť, tam si musím klaknúť. Strašidelné niečo, a že prečo som sa ho bál, však mal aj nôž. Toto je tu niečo vyliaté, dávno zaschnuté. Nechal to tak.